Jaroslav Naď a politická strana Demokrati neprežívajú práve najlepšie obdobie. Ich 2 roky pripravované referendum skončilo úplným fiaskom a bohužiaľ náklady na toto fiasko zaplatíme my všetci. Súčasne zadlženú stranu Demokrati kontroluje na náš podnet Finančná správa, ÚBOK, aj komisia, aj auditorka, ktorá má skontrolovať financovanie. Jaro Naď sa na nás stále sťažuje, aj keď hovorí o nás určitým spôsobom anonymne. Robíme to preto, lebo občania si zaslúžia poznať skutočnú pravdu o financovaní politických strán. S transparentnosťou, zdá sa, majú najväčší problém tí, ktorí najviac moralizujú a poukazujú na iných. Dnes chceme hovoriť o financovaní kampane k referendu a o spolupráci tandemu Progresívne Slovensko Demokrati. Jaroslav Naď totiž vo verejnej debate u Mareka Vagoviča povedal, citujem: Progresívne Slovensko pomohlo demokratom, dokonca aj finančne tým, že nám participujú na billboardoch. Pýtame sa teda, či billboardy demokratov boli len billboardami demokratov, či boli financované zákonným spôsobom, či bola ďalšia nákladná kampaň zadlženej strany Demokrati účtovne a právne v poriadku. Nepoznáme detaily zmluv a dohôd medzi Progresívnym Slovenskom a Demokratmi, ale práve preto žiadame kompetentných o kontrolu a preverovanie ich financovania. Ak Progresívne Slovensko platilo alebo spolufinancovalo billboardy demokratov, treba preveriť, či išlo o dar, iné bezodplatné plnenie alebo inú formu podpory medzi politickými stranami. Ak by na to boli použité štátne príspevky, je to ešte vážnejšie. Zákon hovorí jasne. Politická strana nemôže používať štátne príspevky na darovanie. Dámy a páni, občania Slovenskej republiky majú právo na pravdu. Preto dnes oznamujeme, že podávame nasledovné podnety na štátnu komisiu pre voľby a kontrolu financovania politických strán, ako aj na Ministerstvo financií Slovenskej republiky. Žiadame, aby tieto inštitúcie preverili zákonné použitie štátnych príspevkov Progresívneho Slovenska a podľa výsledkov týchto kontrol zvážime aj podanie na generálnu prokuratúru. My v strane Právo na pravdu budeme aj naďalej poukazovať a odhaľovať tie isté stránky slovenskej politiky, ktoré sa snažia mocných zakrývať a rôznymi spôsobmi kamuflovať. A je nám jedno, či pôjde o koalíciu alebo opozíciu, lebo sme presvedčení, že politici musia prestať hrať divadlo na svojich voličov. Občan musí zvíťaziť. Ďakujem veľmi pekne a teraz odovzdávam slovo Martinovi Halasovi. Ďakujem veľmi pekne. Za mňa je toto veľmi silná politická kauza a vysvetlím vám prečo. Prvá závažná vec je, že sme podali na stranu Demokrati opakovanie podania na to, aby boli preverení. Podľa výročnej správy, ktorá bola ešte pred 2 rokmi, boli Demokrati v strate a dostali sa za 1 rok zo straty do zisku. To by ste si povedali, že je v poriadku. Avšak bolo to presne obdobie po parlamentných voľbách, kedy strana Demokrati nedostala štátny príspevok. To znamená, že zostali v podstate bez peňazí na fungovanie. Boli v strate 1,1 milióna a zrazu sa v priebehu 1 kalendárneho roka dostali do zisku 100 000. Minus 1,1 milióna plus 100 000. Čiže zázračným spôsobom bez štátneho príspevku sa táto strana dostala do zisku. V tom čase, keď bola tá výročná správa podaná, mali záväzky cez 800 000. Mali záporné vlastné imanie, to znamená, že ich dlhy prevyšovali ich majetok. Čo je vážny problém. Každý, kto podniká, kto má firmu, vie, že toto je dôvod na to, aby firma v takomto stave, nebavím sa teraz o politickej strane, firma nedostala žiadny úver, nevedela normálne fungovať, bola registrovaná ako subjekt, ktorý nie je dôveryhodný. A my hovoríme áno, Jaroslav Naď a Demokrati nie sú dôveryhodní pre občanov. Ja nerozumiem, prečo sa pán Naď po tomto všetkom, je to ich vlastná výročná správa, čuduje, že vôbec niekto dal podanie na to, že sa zázračným spôsobom dostali
z mínusu minus 1,1 milióna do zisku. To je tá prvá vec. My sme potom prišli vlastne na to, že pán Naď bol zamestnaný v súkromnej firme vojenskej ukrajinskej, potom ako prestal byť ministrom obrany Slovenskej republiky a na základe našich podnetov a našich mediálnych výstupov, najmä nášho predsedu pána Zoroslava Kollára, Naď musel priznať, že dostával tisíce eur od súkromnej ukrajinskej vojenskej firmy. Čo je na tom ešte zarážajúcejšie je to, že jedna časť tej vojenskej techniky, ktorú Naď ešte ako minister daroval, boli Boženy 2. A na rovnakých odmiňovacích zariadeniach Božena 2 pracovala aj táto súkromná ukrajinská firma, od ktorej Jaroslav Naď dostával tisícky eur. Keď si pozriete fungovanie strany demokratov od roku 2023 po voľbách, sú to samé dlhy. Ale Jaroslav Naď a strana tak nevyzerá. Mali sme v jednom čase, myslím, že to bolo v Senci, stretnutie s občanmi. Došiel tam Jaroslav Naď na novom zánovnom Mercedese, ktorého nová hodnota je 50, 60, 70 tisíc eur. Demokrati jazdia na novom aute, označenom demokratmi, so zlatou vaňou. Ja sa pýtam, odkiaľ má Jaroslav Naď a demokrati peniaze? A dnes už asi máme odpoveď. Ja vám pustím teraz jedno video, jeden zvukový záznam Jaroslava Naďa, aby ste vedeli a chápali, v akej situácii sú demokrati a Jaroslav Naď. Strana mimoparlamentná bez peňazí. My sme dali na celú kampaň 50 000 eur. Všetko, čo sme mali od ľudí, za necelých 60 000 eur, ktoré sme dali do tej kampane, lebo viac sme nemali. Čiže Jaroslav Naď hovorí na referendum, že dali najprv 50 000 a 60 000. Bežná slovenská rodina, keď si poviete, že koľko ste dali za niečo, tak vám asi nepovie, že 50 000 alebo 60 000. Toto nie je človek a strana, ktorá by mala problém s peniazmi. Toto je zjavne strana politická, ktorá nemá problém s peniazmi. A ako nám povedal aj pán Jaroslav na diskusii s pánom Vagovičom, a ja ďakujem týmto veľmi pekne pánovi Vagovičovi, že na toto poukázal, lebo by nám to potom asi trvalo dlhšie, tak pán Naď povedal toto. PS a mimochodom Maďarská aliancia otvorene podporili referendum, ale PS dokonca aj finančne tým, že nám participujú na billboardoch. PS a mimochodom... Čiže pán Naď vlastne otvorene v diskusii hovorí, že ďakuje aliancii a ďakuje PSku, že podporili referendum a PSku ďakuje za to, že ho podporili finančne. Finančne tak, že sa podielali na platení ich billboardov demokratov. Páni a dámy, toto je asi prvý príklad v slovenskej histórii, ja by som použil takú futbalovú terminológiu, keď máme A-tým, ktorý hrá tú najvyššiu ligu, to je Progresívne Slovensko, ktoré berie od štátu za 4 roky 18 miliónov eur. A ja sa pýtam, a oni si cez tieto peniaze platia svojich budúcich koaličných partnerov? Pretože keď si pozriete či už diskusiu pána Vagoviča alebo aj ďalšie diskusie, dneska som zachytil pána Náďa na smečku, teraz je obrovské hnutie novinárov, ktorí podporujú pána Náďa. Všade je teraz pán Naď. A ja sa pýtam, odkiaľ sú tie peniaze? Keď povie pán Naď oficiálne v debatách, že všetko posledné sme dali 50 000, prosím vás pekne, a z čoho budú potom oni robiť komunálnu kampaň? A z čoho budú robiť kampaň na veľké voľby? Povedzte mi, z akých peňazí? Povedzte mi, ako je možné, že pred 2 rokmi by ste mali vy, pán redaktor, dlh 1,1 milióna a dneska zrazu sa chystáte na veľké parlamentné voľby. Je smutné, že táto republika nefunguje pre občanov. My sme ešte ako občianske združenie dávali opakovane niekoľko podnetov práve na transparentnosť. Sledujete nášho predsedu pána Zoroslava Kollára, ktorý poukazuje v podstate na dennodenne na zlyhania, na korupciu, na to, ako sa v tejto republike kradne. A politici a politické strany, ktoré berú príspevky od štátu, to znamená od nás všetkých, a vážený je to 100 miliónov. Ja sa pýtam, je toto normálne, že Šimečka platí demokratom Naďovi billboardy? A ešte ten Naď je, prepytujem, taký hlúpy, že to povie verejnosti, že to takto je?
Takže ja si myslím, že ten náš podnet na finančnú správu a na tie ďalšie orgány, čo povedal predseda Zoroslav Kolár, je absolútne, ale absolútne oprávnený. Je od momentu, kedy začala táto súčasná vláda, pretože my si myslíme, že tie problémy demokratov finančne trvajú odtedy. A ja teraz nejdem posudzovať, či to je kvôli tomu, že pán Naď dostával peniaze od súkromnej ukrajinskej firmy, alebo či to je kvôli tomu, že im Progresívne Slovensko sa spolupodialo na tejto kampani referende. Každopádne ja žiadam finančnú správu, aj všetky kompetentné orgány, aj ministerstvo vnútra a políciu. Nie je možné, aby jedna politická strana platila kampaň druhej politickej strane. Ak toto príjmeme, že je v poriadku, ak príjmeme to, že to môžeme robiť, tak sa potom pýtam, kde je demokracia? Kde je demokracia v tom, že človek, ktorý pošle, a ja som na druhej strane brehu, peniaze Progresívnemu Slovensku, tak tie peniaze jeho skončia v kampani demokratov? To je podľa vás v poriadku? Takže uzavriem to už. My žiadame, očakávame, pretože sa blížia, už vlastne sa rozbehla kampaň pomaly na komunálne voľby. A ja som presvedčený, že tento model PS platí a príjemcovia sú všetky strany, ktoré oni očakávajú, že budú s nimi potom vládnuť. A otázka je, či to nie je aj nejaká forma korupcie. Ak platíte niekomu kampaň a potom očakávate, že bude váš koaličný partner, že toto sa prešetrí sa to urýchlene. Ja žiadam prezidenta finančnej správy, aby okamžite začali kontrolu v Progresívnom Slovensku, aby ju zrobili spätne. Žiadam, aby ju robili nielen politickej strane, ale vo všetkých organizáciách SROčka, ktoré má Progresívne Slovensko a ktoré robia akékoľvek kampane. A žiadame výsledky a žiadame, aby tie výsledky boli čo najrýchlejšie. Pretože nie je možné, aby ďalšia kampaň po referende, to znamená komunálne voľby, zbehla s tým, že zo štátneho príspevku alebo z